Vítam našich hostí, kapelku Fresh Out of the Bus v zložení Tomáš, Mišo a Zajo. Chlapci, ahojte. Čauko. Dobré ráno. Predstavte sa našim poslucháčom jednotlivo, kto ste a akú funkciu máte v kapele. Tak ja som Tomáš, ja som spevák a gitarista. Potom ja som Mišo, ja hrám na bas-gitare a spievam vokáliky. Ja som ten tretí, čo bol napísaný ako Zajo, moje rodné meno je Martin a hrám bubny a používam môj krásny hlas občas. Tak, toto je zostava nitrianskej formácie Fresh Out of the Bus a chlapci, hneď moja prvá otázka. Ako ste vznikli, lebo som sa dočítal, že to bolo pri nejakej jamovačke alebo pri niečom takom. Čo sa vlastne stalo? No, je to pravda v podstate, to bolo tak, že my sme začínali pôvodne s druhým, teraz s iným bubeníkom a vlastne my sme sa tak v podstate náhodne zgrupili kvôli jednému koncertu, ktorý bol vlastne celý taký jam a taká improvizácia a vlastne tam sme sa nejak stretli, že tak dobre, teda zahrajme si spolu niečo. Počúvame takéto kapely, čiže vieme, čo z toho približne bude a jak to bude celé znieť. A potom vlastne, ak sme to dohrali, tak ľudia podchádzali a my sme nejak hrali ďalej a jak nás to bavilo, potom sme hrali až do rána a potom sme vlastne zistili, že wow, že tak stretníme sa a zahrajme si tieto pesničky, čo sme tu vymysleli a takto vlastne celé nejak potom začalo pomaly vznikať. Mišo, ako ty si vnímal túto jamovačku, čo vznikla? No, bola to dosť halus, lebo písal mi, ktorý náš bývalý bubeník Erik, že v podstate, že Mišo, že máme koncert v Bratislave, potrebujeme nejakého gitaristu. A že OK, tak ja som poslal Tomáša, tak som mu povedal, Tomáš, ideme do Bratislavy na koncert. A že dobre? A v podstate hotovo. Tak sme proste jamovali do rána, od nevidím do nevidím a potom sa to nejako rozbolo. Potom som začal chodiť k Tomášovi a proste sme si po večeroch proste začali spolu nejaké vecičky. Nie, čo proste sme vymýšľali veci, nejaké pesničky sa začali tvoriť, nejaké srandy a potom sa to vlastne preklopilo do niečoho takého konkrétnejšieho, že už to neboli len jamovačky, ale v podstate pesničky a tak ďalej. A tak. Z tohto mi vychádza, že ste sa vlastne dali dokopy ako kapela na verejnej skúške, vašej prvej. V podstate, hej. A ako prišiel potom ten názov? Ste si povedali, OK, hrá nám to? Ako potom prišiel názov do toho? Názov, neviem, či to presne napadlo mňa, ale neviem, nie som si úplne tým istý, ale v podstate sme sa tak zhodli, že ono to znie možno celkom zaujímavo, je to celkom zaujímavá voľba slov a má to v podstate vyjadrovať určitý náš postoj k jednak asi hlavne tej scéne hudobnej a že v podstate stojíme ako keby mimo toho celého autobusu, lebo ten autobus je v podstate akože svet okolo nás a my sme v podstate mimo neho. To, kde sa vezú všetci, to je ten autobus. Kde sa vezú všetci. To ja som tam ani nebol pri tom, ale ja som si tak vysvetlil sám, mne sa tak páči. Keď sme sa bavili mimo mikrofónu, tak si spomínal, že už takto rozbehnutá formácia zháňala najlepšieho bubeníka na Slovensku, tak preto oslovili teba. Ako si sa ty pridal vlastne ku kapelke Fresh Out of the Bus? Ja som vlastne poznal iba Tomáša, s Mišom som nebol vlastne nikdy v živote v kontakte a potom keď sme sa spoznali, tak sme sa prvý rok rozprávali iba v takej reči, ktoré rozumieme len my dvaja a nikto iný na svete, teda vlastne ani my potom. A ja som vlastne s Tomášom hral najprv v rámci mojej základnej umeleckej školy, taký nejaký cover od Coldplayu a potom sme mali spolu takú coverovú kapelu, kde sme hrali iba Muse a ja som predtým hral také, že jednu takú punkovú kapelu, Kýbel Mačiek, zdravím, a potom Barovské hlavy, moju najväčšiu srdcovku v histórii a po tejto kapele samozrejme, ľúbim vás chlapci. A hej, no a potom vlastne nejako Tomáš mi povedal, že či som náhodou není najlepší a ja, že však daj sem. Ale nie, no tak však nejako sme sa poznali a nejako sme skúsili spoločne zahrať a proste tak fungovalo, tak to nejako sa stalo. Dobre, takto ste sa dali dokopy, prišli skúšky, povedali ste si, že áno, vieme hrať. Čo nasledovalo ďalej evolúcii? Keď už mali ste nejaký ten repertoár, čo prišlo? Koncerty a tak ďalej? Jak to začalo prichádzať? Tak celé to také, že ono je strašne super, že
zaklopem to že ono to zatiaľ svojím spôsobom ide tak samé, že my to robíme v podstate tak, jak nás to baví, tak, jak je to nám prirodzené. Robíme to, aby to malo nejaký charakter, teda snažíme sa, aby to nebol nejaký len proste nejaký klam alebo nejaká snaha o nejaký rýchly úspech alebo niečo také. A snažíme sa, aby to fungovalo a tak všetky tie veci, ktoré boli, tak nejak prišli, no. Ako, nič sme zatiaľ neriešili tak, že ty kokso, tak teraz potrebujeme toto vybaviť a snažíme sa to vyriešiť. Všetko to nejak tak prišlo a my sme popri tom vlastne riešili si tie svoje veci, ako napríklad také pesničky a nahrávky a klipy, čo si akože sami v podstate robíme. Takže koncerty, také veci sme zatiaľ vlastne, väčšinou to bolo tak, že nás volali, ale to teraz začíname akože riešiť vo veľkom, takže príde. Však vlastne ako dá sa povedať, že jak som prišiel, tak ja som prišiel minulý rok pred letom, hej. A dá sa povedať, že ten prvý, možno skoro celý rok, sme sa len tak zhrávali dokopy a zisťovali, že ktorým smerom vieme ísť a ktorým smerom nevieme ísť a tak. A vlastne, no. Predtým bol úplne iný štýl sme hrali. No jasne. Teraz sme sa v podstate, by sme mohli teoreticky zmeniť názov, lebo sme práve úplne inú hudbu podľa mňa. Ale tak to sme nespravili. Tak. Hej no. A teraz vlastne sme sa tak asi podľa mňa nejako našli, že tak posledného pol roka možno. Že asi vieme, že čo a ako a kam a tak. Tak v tejto chvíli už našim poslucháčom Rádia One Rock ponúknem prvú z vašich skladieb s názvom Beyond, aby sme teda zistili, ako sa vám podarilo za tú dobu zladiť. Still not awake, I'm buried in the dream. The house with you and the clouds are moving, but time is standing still. I'm close to stay with you in this lightful place. No soul will dare to take me.
9.29 z playlistu Radia One Rock aj kapelka Muse. Prezradím, že túto skladbu si vybrali členovia formácie Fresh Out of the Bus, ktorých vítam v druhom hovorenom vstupe. Čaute páni. Serus. Inšpiruje vás takáto hudba, ako sme počúvali z nášho playlistu pred malou chvíľou? Je to moja obľúbená kapela Muse, takže ja som aj povedal, že teda toto chceme, aby hralo a je to super. Dobre, keď sme pri hudbe, tak ako si spomínal, našli ste si vlastný štýl a nejakým spôsobom aj tú transformáciu. A ako mali naši poslucháči možnosť počuť, tak fungujete v angličtine. Ako vznikajú tieto vaše texty, prečo angličtina? Trošku taký pohľad do vašej kuchyne. Čo príde skôr, hudba alebo text? Určite hudba, no. No, mám taký pocit, že asi skôr najprv vždy hudba a potom sa tam nejako krvopotne a nejako, neviem, ako doliepa text. No už teraz nie krvopotne, ale niekedy to bolo tak, že proste... No najprv asi hudba vždy. Hej, vieš, že Tomáš má nejaký taký, že nápad, taký, že má jeden riff a potom na druhý deň prídeme a je hotová celá pesnička. A potom my tam ešte presadzujeme nejaké naše party. Bohužiaľ, niekedy... Hej, no niekedy to máš, ty uletí na tom, ale tak to sú najlepšie pesničky, kamarát. Vieš? Ale nie, no a takto to nejako je určite. A potom tie texty väčšinou, akože často si to máš ešte, že napíše text, že podľa toho, ako to cíti, ako sa mu to tam dobre spieva. Ale v poslednom čase som ja písal nejaké texty. Veľmi dobré texty. A lebo akože snažím sa byť tak, že dušou lingvista, keď to aj študujem, takže tak nejako si skúšam aj ja na tom ulietať anglicky. Tak za mňa Zajo tuto je v angličtine zdatnejší a lepší, keďže to aj študuje. A ja už som celkom povedal, čo som chcel a vyčerpal svoje slova, hej. Zásobu. Ale a tak Zajo vlastne píše presne také texty, aké by som ja si písal, keby akože kvázi... Keby poznáš viac slov. Presne. Genius. Tak raz darmo najlepší bubeník na západe, tak už to musí fungovať aj teda do týchto textov lingvisticky, nech sa to previnie. Dobre, páni, čo ste zažili za poslednú dobu? Nejaké zaujímavé také highlighty úspechov? Postretlo vás niečo? Tak máme klip nový, z toho sa veľmi akože tešíme, to sme si robili sami v podstate. Koncerty, no cez leto boli nejaké, bol Rock for People napríklad, to je taký festival, čo by mohli poznať aj všetci rockery. Aj všetci rockery. A hrali sme Waves, to bol taký veľmi príjemný koncert. Žákovi Zoltán, vlastne toto z Demovnicu. Aj vďaka Demovnici. A tak hlavne teraz podstatné vlastne teraz, čo ideme robiť, tak robíme ten album a to teraz na to dáme, keď spíme, sme hore, zobudíme sa, tak ja osobne na to myslím veľmi často. A proste chceme, aby to bolo dobré a chceme, aby tomu vyjadrovalo to, čo chceme, aby to vyjadrovalo. Dobre, keď už si načrtol túto tému, tak nám povedzte bližšie, čo je to ten album. My sa tak trochu bojíme tohto, že nazýva to, že ten album, lebo je to naozaj vlastne taká prvá vec, ktorú ideme spolu všetci nejako do toho dať niečo a nahrať toho, bude také ucelené dielo, hej, môžem povedať. Akože takým štýlom, preto sa toho bojíme, lebo je akože mnoho kapiel, ktorí že povie, že no toto je náš 4. album, už štúdiový a už to má ako taký zvuk, tak my nechceme 4. album, nechceme akože, aby prvý album snelo, že hej, no tak poznám na tom asi, takže záleží. Takže teraz na tom asi takže pracujeme. Chceme do konca roka, aby to bolo hotové. Tak máme čo robiť, si myslím. Ja. No. Naši poslucháči počuli prvú ukážku, alebo respektíve prvú vašu skladbu, tak ja sa opýtam, čo máte pripravené už na tento album? Čo máme pripravené ohľadom hudby, hej? Presne tak. Tak máme asi už skoro všetko. Ešte sú tam... No malo by tam byť okolo 10 pesničiek chceme. Väčšina je že úplne hotových, čo sú také aj čo hrávame na koncertoch a tak.
a pár, možno neviem, či to je nič doslova pár, myslím, že asi 2 alebo koľko, ale nie, viac tam bude takých, čo ešte len nemáme ani dorobené, ale budú, hej. A to som hovoriť, ale presne si to povedal všetko. OK. Chcel som sa presne niečo povedať. Že v podstate máme predstavu skoro o každej pesničke, len to stačí dojsť a nahrať to dobre a s dušičkou a potom to bude OK. Ešte ste spomínali videoklip, na našom webe už bol odprezentovaný a hovoril si Tomáš, že ste si ho robili sami. Kde ste zobrali nápady, že tak chcem k tejto pesničke takýto klip, takto to má vyzerať a jednoducho ste to spravili, alebo nejakú genézu tohto by si mi mohol povedať? Sami som myslel tak, že nebolo to takým štýlom, že sme sedeli a mali sme spraviť klip, máme peniaz, tak teraz sprav nám ty klip, ale chceli sme spraviť jednoducho tak, že aby sa to spojilo s tou nejak pesničkou a s tou myšlienkou tej pesničky, tak v podstate to vzniklo tak, že jeden náš kamarát, čo je Martin Švolo, ahoj. Tak on vlastne točil si také video na svetla a my sme zistili, že ty vole svetla, to je super vec, nie? A vyzerá to dobre a sme sa tým proste hrali celý večer a že zistili, že toto proste, takto to chceme. A tak sme sa proste potom stretli mimo toho, tej svetelnej session. Zobrali ste svetla. Tak zo Star Warsu. Jasné, zobrali sme ste svetla a sme natočili na Philistine Super Squires, teda ten single, také video a sme sa postrihali, točil to Nikolár, inak za čo mu ďakujeme, že tak veľmi ústretí nám vyšiel a nás tým pomohol a tak no. A teraz vám dám chlapci skvelú príležitosť, lebo túto spomínanú skladbu si teraz zahráme, tak si ju môžete odprezentovať, keď už ste na tom mikrofóne, že tak, vážení poslucháči Rádia One Rock, teraz, bum. Tak, vážení poslucháči Rádia One Rock. Teraz bum. Tak. Bum. Smile on us.
našom štúdiu ešte stále nitrianská formácia Fresh Out of the Bus. Chlapci, som vás trošku prehodil, že nevadí. Pohode, náš zvukare z Trnava. Čau, Peťulko. Všetko fajn. Ja by som sa pozdraviť rýchlo Paťka Sikoru. Serus. Aj celú kapelu The Chacharoid. A poďme von, no, však poďme von. Ktorý vlastne teraz nadväzuješ na to, že napísal na náš Facebook: chlapci, do Anglicka choďte hrať, to bude mega. Skrátka, je vás tu už veľa. Treba ísť von. Hej no. Keď sme pri týchto rôznych ponukách vyraziť, tak čo vás čaká v najbližšej dobe, páni, alebo aké sú také vaše vízie? Je tam aj to Anglicko? Anglicko je vždy vo vízii kapely. Podľa mňa kapela, ktorá nemá vo vízii Anglicko, nie kapelu. Nie, ale to je taký ten, asi taký, neviem, no tak určite, akože by to bolo super. Teraz nejaká Viedeň sa nám črtala, to uvidíme, čo s tým bude. Určite najprv tak postupne treba ísť, že dobiť rodný môj kraj, zo všetkých najkrajší, potom celú vlast a po strednej Európe dá sa ísť potom zase vyššie a nižšie. Do vesmíru. A do vesmíru, hej, potom, no. A tak. Hej, no. A tak, no. Takže tvoja vízia vlastne do budúcna je taká, že niektorá z vašich skladieb sa nahrá a pošle sa do vesmíru vlastne ako buď na platne, alebo na CD-čku, alebo ako MP3. Ja by som bol najradšej, keby sa dostaneme na Mars za kratší čas ako 30 sekúnd. Yes! Bam! Nice. Taký jingle. Vieš. Tak toto bol veľký kolotočiarsky vstup. Tomáš, tvoje vízie s kapelou alebo osobnostné nejaké? Kam to chceš dotiahnuť v živote? Tak, počkaj, to sú dve otázky rozdielne. Vlastne to je rovnaká otázka. Ako to anglické je veľmi pekné, to by sa akože... Tam bol. Hej, tak ono... Nie je to vôbec ľahké, akože toto aj keď si pozerám, že kopu kapiel, čo je oveľa akože nechcem povedať lepší, akože aj keď sú lepšie, ale je to tak seba deštruktívne, ale sú proste už majú to roky skúsenosti a toto sa snažia, tak vidím, že to je aké to je ťažké. A české kapely, čo teraz poznám, tak proste je to náročné, ale tak ja si myslím, že vždycky to netreba nad tým nejak extrémne až tak rozmýšľať, si myslím, že treba proste to robiť, kým nás to baví. Treba to robiť proste značením a uvidí sa, čo bude. To sú vždycky sny, ktoré na jednej strane možno ostanú, a možno aj s nami, ale môžu prekvapiť. Tak. Zostanú s nami. Neviem, či ste si všimli túto tento obrad. S tým zostanú s nami, to budú s nami. Som nejak rozbehol trošku, sa mi zdá. Mne to strašne páčilo, že si povedal, prepáč. Okay. Mišo, čo ty a tvoje plány? Či už kapelné, osobnostné, životné? Ja by som potreboval asi hlavne to, aby to fakt všetko fungovalo a aby to fungovalo takto naďalej a to je asi jediné, čo mi stačí. Ja preto žijem. Tak toto už áno. Keď sa bavíme o tom, že chceš nejakú skladbu poslať do vesmíru, tak čo je aktuálne vonku? Čo sa dá počuť od vašej formácie, okrem tých 3 skladieb, ktoré naši diváci, poslucháči, diváci, ahojte, ktoré naši diváci majú možnosť počuť z dnešného vysielania, tak čo je vonku? No tak najnovšejší je ten single, čo už znel, Philistines, Sheep and Squires, čo má najdlhší názov zároveň v celej republike. A máme vonku takéto EPčko z minulého roka, ktoré sa volá, že 12-13. A vlastne tam sme chceli len nejako dať von to, čo je. Myslím akože v zmysle hudobnom. Teda tých 5 pesničiek, ktoré boli, tak tie sme tam capli a je to na Bandcampe, freshoutthebus.bandcamp.com, kde sa to dá zohnať a potom sú teda ešte tí Philistines zvonku, no. A zatiaľ to je vlastne všetko a teraz bude ten album, no. Takže tak. A ohľadom klipov sú títo Philistines, čo sme robili, a potom sú nejaké, čo sme si robili sami. Ešte nejaké lyric videá, čo sme si robili tak po večeroch na Your Flavor a One for Another. A na Beyond, čo sme behali po celom dome a robili sme to 3 dní a kreslili sme kriedami po Tomášovom dvore a takéto záležitosti. Takže to bola celkom sranda, no. Keď sme pri tomto poslednom spomínanom klipe, ktorý si hovoril, ja som si ho pozrel a
Hovoríš, že to trvalo celý deň, ale kde vznikol ten nápad, že tak toto chcem, presne tie slová mať takto napísané, takýmto spôsobom to spraviť? Kde bola inšpirácia, alebo to bola nejaká vlastná iniciatíva, že áno, takto to bude? To bolo zase na tom pekné, že to vzniklo v podstate veľmi spontánne. To vzniklo najprv tak, že spravíme, predstavte si chalani, spravíme nejaký klip, že budeme písať na papier a bude sa celé točiť. A že dobre, tak skúsme to. Že to vyzerá dobre, nie? Tak teraz skúsme, že nás položí papier a že jak to bude vyzerať. A odrazu môj otec ráno vstal. Zišiel dole po schodoch. A celý dom oblepený, proste... Dočarbaný dvor. Dočarbaný dvor a tak spontánne sme, jak tá pesnička išla, tak sme proste, že čo dajme to hen, tam to spravíme toto. A potom je to možno aj cítiť, že je to také spontánne, že to nie je až tak vymyslené. A v podstate na tretíkrát sa mi zdalo, že 3 dní to trvalo, no? Nie, 3 dní to trvalo. No tak prvý večer sme začali, druhý deň celý sme to stavali, pokiaľ viem. A vtedy to nevyšlo natočiť. A na tretíkrát to ty natočil. Hej, no. Že tretí pokus to bol celkom rýchlo na to, že? No tak áno, akože tretí pokus, hej, no. Ale tak celé to tam bolo oblepené dobre 3 dní určite. A ešte by som sa povedal, že v podstate celá tá pesnička sa spomalila na 15 minút a sme to nahrali spomalene a potom sa to proste zrýchlilo na tú dĺžku tej pesničky. Je to tak. Takže tak, no. Tak toto bolo technické zákulisie, ako to prebiehalo. Páni, čo by ste chceli ešte odkázať svetu? Ak som sa niečo nespýtal, tak kľudne povedzte, môžete pozdraviť teraz, alebo povedať hocičo, čo sme zabudli, čo by kapelu Fresh Out of the Bus odprezentovalo iba v tom najlepšom svetle, keď už si máte takéto skúsenosti svetelné. To bolo veľmi pekné. Pozdravujeme všetkých, ktorí sú s nami. Nie, ja neviem. Moja taká správa svetu by bola, že ľudia, vyberajte si hudbu, ktorú počúvate. Svedomito. Hej, to je také, čo by som chcel povedať. Tak chceme pozdraviť všetkých poslucháčov. A tak no, keď bude mať niekto záujem, tak na Facebooku nás môže nájsť, alebo sa nás môže vygoogliť Fresh Out of the Bus. A tak, no, vidíme sa na nejakom koncerte alebo na krste, čo bude v decembri. Áno, podľa všetkého. V decembri v Nitre mal by výjsť krst, ak stihneme dovtedy. Samozrejme nahrať album a bude čo krstiť, tak to pokrstíme. Keď nie, tak pokrstíme čo. Mišo, odkaz svetu, pozdrav. Mám vás všetkých rád, ste úžasní. Tak toto bola kapelka Fresh Out of the Bus z rádia One Rock. Braňo sa s vami lúči, počujeme sa opäť po obede. Chlapci, hrajte, ahojte a teraz si už pustíme vašu skladbu One for Another. Ďakujem, ahojte.